Pani Alžbetka, veľmi pekne vám ďakujem, že som veľmi super, ale neviem, ktorý program si vybrať. Takže veľmi rýchlo, aby som vás nezdržiaval. Audit podvedomia definuje všetky vaše problémy, alebo definuje 50 problémov, ktoré vy v živote prežívate, ktoré vás vyčerpávajú energeticky. To znamená, každá choroba, každý problém, hlavne choroby, je nedostatok energie a bunkovej úrovni. Takisto veľakrát cítite, že chcela by ste niečo nové zažiť, zmeniť, nemáte energiu. Takže určite by som odporúčil najprv audit podvedomia, aby ste spoznala samu seba, čo vám berie energiu, čo vás vyčerpáva tak, a následne online, veľmi ekonomický program, kde máte možnosť každý večer od nedele do štvrtka 5 do týždňa hodinu jeden emočný blok vyčistiť, 7 typov dýchových cvičení, so mnou zažiť to celé sprevádzam a navyše na konci tlačím vás, aby ste si vytvorili vlastnú víziu, to znamená, kam chcete ísť. Čiže vrátim sa ešte raz, ak máte problémy zdravotné, ak máte problémy vzťahové, finančné, akékoľvek, najprv treba ich definovať, na to je audit podvedomia a následne metóda Kód víťazov definuje definované problémy čistí, čiže všetky príčiny našich problémov čistí. Jedno aj druhý program alebo produkt som vytvoril ja osobne a mám 18-ročné veľmi bohaté skúsenosti s tým, takže je to presné a funguje to u každého jedného klienta. Krásny deň vám prajem. Ešte raz ďakujem za vašu správu.